Ak ťa niekto vydiera, že zverejní tvoju nahú fotku, existuje niekoľko taktík, ktoré môžeš použiť, aby si tomu zabránil. Ale predtým, než táto taktika môže fungovať, musíš pochopiť alebo zistiť, čo tým získajú. Robia to kvôli pozornosti, peniazom alebo moci. No nech to už robia z akéhokoľvek dôvodu. Táto prvá technika nazývaná obrátenie hanby bude fungovať vždy. Obrátenie hanby je, keď sa správaš, ako by ti to bolo jedno, alebo dokonca prevezmeš kontrolu, pošleš im novú fotku seba. Žartuješ o tom a otočíš dynamiku moci. Toto ich smetie. Ak niekto naozaj plánoval fotku zverejniť, jednoducho by to urobil a nevaroval by ťa. Takže ak ti napíše niečo chce, strach, pozornosť, kontrolu, nedávaj im tú reakciu, na ktorú čakajú. Zostaň pokojný, urob si z nich srandu. Späť. Keď pocítia, že ťa to nerozhodí, pravdepodobne ustúpia. Jednoducho im nebudeš stáť za tú námahu. Ak nesleduješ Zolpium, pravdepodobne ma už neuvidíš. Ale ak áno, tak gratulujem. Každý deň sa učíš niečo nové.